tak by sa mohol nasýtiť svet. Senzačný objav opäť prístupný. V roku 2021 hladovalo vo svete až 828 miliónov ľudí. Každý 10. človek trpel chronickým hladom a každých 13 sekúnd zomrie jedno dieťa mladšie ako 5 rokov na následky hladu. Podľa organizácie Welthungerhilfe je situácia najakútnejšia v Afrike, južne od Sahary a v Južnej Ázii. Avšak aj v Európe sa aktuálne čoraz viac hovorí o hroziacej potravinovej kríze. Príčiny sú rôzne. Začínajúc od vojen, sankčnej politiky, špekulácií s potravinami cez korumpované vlády až k obrovským agrárnym koncernom, ktoré kontrolujú trh a vytláčajú drobných poľnohospodárov. A toto všetko by nemuselo byť. V poľnohospodárstve existuje jeden objav, stačí ho len využiť. Sľubuje výrazne vyššie výnosy pri rovnakom množstve pôdy a práce. A to všetko bez genetického inžinierstva. Rastliny potrebujú len málo hnojiva, nepotrebujú žiadne pesticídy a dozrievajú rýchlejšie. Pšenica rastie v trsoch a nie po jednom steble. Kukurica vyvíja 3 až 6 klasov namiesto jedného alebo 2. Pritom zostáva osivo v rukách užívateľa, lebo môže opäť vyklíčiť. To znamená, že poľnohospodári nie sú závislí od dodávateľov osív, ako je tomu napríklad v prípade hybridných osív spoločnosti Monsanto. Keďže mainstreamové médiá sa po niekoľkých prvých správach odvysielaných 90. rokoch touto témou už nezaoberajú, informovala o nej Klá TV. Stratený objav prvotného kódu. Koncom 80. rokov urobili švajčiarski výskumníci dr. Guido Ebner a Heinz Schürch v laboratóriách farmaceutického gigantu Ciba-Geigy v Bazílii, dnes Novartis, senzačný objav. V laboratórnych experimentoch vystavili obilie a rybie ikry elektrostatickému polu. Výsledok. Celkom nečakane vyrástli prvotné formy. Boli mnohonásobne odolnejšie a výnosnejšie ako bežné alebo geneticky modifikované rastliny či ryby. Darilo sa im aj bez hnojiva, pesticídov alebo liekov. Ciba-Geigy ako popredný výrobca chemických pesticídov sa týmto ocitol v konflikte záujmov. Záver. Objav leží v zásuvkách Európskeho patentového úradu, aby sa zabránilo jeho napodobňovaniu mimo spoločnosti. Patentovaním tohto prevratného objavu získal vtedajší pesticídny moloch Ciba-Geigy prakticky vlastnícke práva. Mohol tak zabrániť akémukoľvek ďalšiemu výskumu a tak ďalej zarábať na pesticídoch a geneticky modifikovaných odrodách rastlín. Tu sa však príbeh chválabohu nekončí, pretože o 10 rokov neskôr boli patenty opäť uvoľnené. Daniel Ebner, biológ a syn jedného z výskumníkov, ich kúpil a spolu so svojím bratom Christophom Nikuniom Ebnerom pokračoval vo výskume. Spoločne založili inštitút Guida Ebnera na podporu ďalšieho výskumu. Ich výsledky chcú sprístupniť predovšetkým v rozvojových krajinách, pretože aj tam západné koncerny na výrobu osiva ako Bayer vyčíňajú a robia poľnohospodárov závislými. Odvtedy okrem toho prebehli v Burkine Faso, Guatemale, Paraguaji a Bavorsku rôzne štúdie a terénne testy s pšenicou, kukuricou, ryžou, so zemiakmi, s paradajkami, fazulou, sójou, reďkovkami a inými rastlinami, ako aj v chove rýb. Tieto štúdie pomohli získať ďalšie poznatky o efekte rastu prvotných foriem. Skrátená doba rastu rastlín umožňuje pestovanie aj v tých oblastiach sveta, kde to predtým bolo ťažké. Ide napríklad o vysoké náhorné plošiny v horách alebo chladné oblasti, kde je len krátke vegetačné obdobie. To znamená, že i iné oblasti sveta, ktoré boli predtým takmer vyľudnené, môžu byť teraz osídlené.
V ďalších oblastiach budú možné 2 úrody ročne namiesto 1. Aby sa na poznatky o revolučnom princípe účinku tzv. Prvotného kódu nezabudlo, napísal švajčiarsky investigatívny novinár Luc Burgin v roku 2007 o tomto objave knihu. V spolupráci s Danielom Ebnerom vyšla kniha Urzeitkód, prvotný kód. Je ekologickou alternatívou k kontroverznej génovej technológii a v súčasnosti vyšlo aj druhé vydanie. Okrem toho ponúka Inštitút Guida Ebnera svoje zozbierané poznatky poľnohospodárom, záhradkárom a chovateľom rýb na využitie v praxi. Takto sa k týmto poznatkom môžu dostať aj súkromné osoby a získať nástroje, ako sú napríklad poľnohospodárske pokusné nádoby, zelený box pre záhradu alebo rybársky box pre chovateľov rýb. Názov knihy a webovú stránku inštitútu nájdete v zdrojoch. Chamtivosť po zisku a moc agrárnych koncernov musí skončiť. Povedzte preto o tomto revolučnom objave čo najväčšiemu počtu ľudí. Pretože v súčasnosti je na celom svete ohrozené zásobovanie potravinami mnohých ľudí. Hoci existuje spôsob, ako výrazne zvýšiť produkciu potravín. A to bez genetického inžinierstva.